No je 30. január 2015, noci zase ostalo snežiť a dneska toľko snehu napadnutého, už dávno tak nebolo. No! Tu je televízia, je tam obývačke. Čiže to je satelit zahondený, alebo čo tam je, to ja si obávam, to pozriem. Žiadne video. No dobre, však to kúkajem, to bude silné, si dobre, však porádku, však nechaj kúkaj hen tam teda. No, dobre, dobre, no. No, takže. Takže tak, je to hrúza, ale to je dobré, tam na ceste sú vlaky zapadnutí, idem rýchlo na strechu odhrnúť, lebo by mohli kúkať satelit susedi, a potom to budem odťahovať, toto, celý deň sme boli. Celý, to je čo? To je snehu, to je snehu. Celý belý, to je snehu, čo? Kubo Havel, na chvíľku prídem. Trošku. A hneď som tam. To je snehu, čo? Nakydalo. No. Aj, to je dobre. No dobre, dovi.